O Razer som prvýkrát počula na Instagrame. Momentálne tabletky užívam asi mesiac a neviem si to vynachváliť. Problém, ktorý som riešila, bola ale že neuveriteľná únava. Som mama 3 malých detí, ktorá stále v noci vstáva, navyše pracujem z domu, takže som mala problém byť aj produktívna, efektívna. Liala som do seba litre kávy, čo nemalo absolútne žiaden účinok, okrem toho, že som nevedela teda večer zaspať. O kúpe ma presvedčilo vysokokvalitné prírodné zdloženie, o čom svedčí aj to, že Razer viete kúpiť v lekárniach, to znamená, máte výbornú dostupnosť. Nehovoriac o pomere ceny kvality, Razer so sebou prináša krátkodobé, ale aj dlhodobé účinky. Je to slovenský výrobok, takže nebolo o čom. Ešte som si pre istotu prečítala recenzie, všetky boli 5-hviezdičkové, takže naozaj 10 z 10. Odkedy Razer užívam, mám oveľa viacej energie. Paradoxne mám oveľa kvalitnejší spánok, som produktívnejšia, mám každý deň oveľa viacej energie. Razer si dám nejakých 20 minút predtým, než potrebujem sadnúť k počítaču, prípadne keď máme so sebou naozaj veľmi náročnú noc. Už nesiaham po káve, ale radšej si dám Razer. Preto Razer jednoznačne odporúčam.